Zimné džingle budú celé v duchu Vianoc, točili sa na horskej chate, takže bude tam aj sneh, aj vianočné stromčeky, aj všetko, čo k Vianociam patrí. Točili to predovšetkým naši ľudia, moderátori. Myslím si, že budú veľmi veselé. Je tam aj taká veselá humoristická postavička. Tematicky sa tie džingle trošku viažú k jednému známemu animovanému filmu, ktorý sa volá Happy Feet. A verím tomu, že navodíme veľmi príjemnú atmosféru vianočnú. Akcie sú veselé, roztomilé, nechceli sme z nejakého veľkého pátosu a myslím, že celkový výsledok bude veľmi milý. A vyspovedali sme aj tváre televízie Markíza, ako sa im džingle nakrúcali. No, točil sa nám výborne, pretože ak ma pamäť neklame, tak vôbec prvýkrát sme točili jeden jingle taký spoločný s Paťom, tak to bolo také iné. Zaujímavé. Zaujímavé je to podľa Zlatky a Paťa aj preto, že točia spoločne so svojím budúcim potomkom. Ešte sa ani nenarodilo a už účinkuje v džingli, že? Ja som sa tešil, pretože to už pripomína Vianoce a tým pádom ja sa hrozne teším na Vianoce. Veľmi rád Vianoce. No bolo to milé, také vtipné na posteli. Sme tak šantili. Také šantiace, moderátorky. So šálmi, čiapkami a rukavicami. Jingle sa mi točili snáď asi dobre, neviem ako to dlho trvalo ostatným, ale bolo to veľmi bizárne, lebo som naozaj neočakávala, že dnes sa budem naháňať pri stromčeku s tučniakom, takže to bol pre mňa obrovský bizárny zážitok. Cítila som sa ako pri nakrúcaní nejakého Felliniho filmu. Ja len možno ešte poviem, že prvé jingle a spustenie jinglov už začína hneď po tejto relácii. Dúfame teda, že sa vám nové jingle budú páčiť a že vám spríjemnia tohtoročnú zimu.